Dovolte, aby som vás privítala na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Program je otvorenie, to prechádzame, určenie zapisovateľa, ktoré bolo zapisujúce schválenie programu zasadnutia, tretí bod prerokované prevádzky, multichannel, zimná podpíva miestnych komunikácií v zimnom období 2017-18, za piaté prerokovanie zmluvy o uložení odpadu v areáli Kameňovom Buková, za 7. schválenie rozpočtových opatrení, za 8. schválenie dotácií na rok 2018, 9. diskusia a 10. záver. Kto je za? Nie sme za to, za prvé. Chýba tu, pretože chýba tu bod medzi 5, chýba bod 6, takže teda preto nemáme Dobre, takže kto je proti? No. No, takže doplníme si to o bod programu kontrola uznesení. Dáme tam ešte tú šestku, tie návrhy poradnej komisie. Na koľko starostovom návrhu chýba bod 6, takže tam dáme... Návrhy poradnej komisie. Návrhy poradnej komisie. Kto je za? Takže určenie zapisovateľa do zapisovateľa určujem Davida Ivanoviča. Oľmeovacielia do okolo Vatkova. Takže byť to za. Takže pristupíme hneď, sám na to. Kontrola plnenia. Á, kontrola, pardon. Veľmi jednoduché, kontrola plnenia uznesenia. Nie sú splnené. Ani jedno. To by som navrhovala, že obecné zastupiteľstvo na hľadu upozorňuje obecný úrad na hľadu zo strany obecného úradu. Nie sú splnené uznesenia obecného zastupiteľstva. Dobre, toto uznesenie. Ideme ďalej s pánom Matovým. To je vás. Takže čo máte vy? Vyšlo ma, či chcete mať škálovú repetícia, či proste 80 programov, tak ďalej, alebo či si to budete... A takto sa vás opýtam, ako ste postupili, keď ste debatovali o tom, čo... Neviem, či vám starostka dala, ale ja som posielal... Starostka vás poslal, tieto modely mám. A to možno bude ako teraz je? Nie, teraz je to ešte inak. A takto to nemôže byť ako teraz? To nemôže byť. No a ten model B, v čom sa líši od toho terajšieho stavu? V tom, že budeme zase zaujímať. No vlastne zaujímať vlastne. To sa pokazí si stáť na vlastne na to, kde budeme dávať všetko právo. Takže aj to teraz. Nie, nie o to, že keď budete mať teda menej ako 100 užívateľov, nemusíte byť zaregistrovaní. Tým pádom sa na vás nevzťahuje nejaká rada pre vysielanie, telekomunikačný úrad, autorské zväzy, nič. A toto všetko sú peniaze, ktoré sa potom všetko. Teraz je koľko sa prihlásili na obe? 92 alebo 94. Takže prvné. No dobrá, to prihláska, tak musíte byť potom zabezpečená. No to vôbec ako ste sa na toto zabezpečia. No ale to už vôbec bude platiť nikto na prvé. Čo bude platiť? Opravy. Opravy. A tie zariadenia tu nemáte potom? No to je druhá vec, tie zariadenia. No bo nás starostko napísal to, že ste dali predložený model A, model B, a že on žiadal model C. No to je tak, ako je to teraz, ale... Môžem aj vlastne, lebo vtedy, keby vôbec odkúpil od vlastne zariadenia? Alebo aj neodkúpil, ale potom by si to stalo len na veľkové vysielanie. To nemá význam. Ale vy ste postupili so starostom teda tie k niečomu. Vy ste s ním hovorili osobne. Nie je to už len vy. Lebo nám neodpovedal. Ja ten, čo som vám poslala aj starostovi, tak nedostali sme absolútne žiadnu odpoveď ani cez 211, ani cez nič. Takže ako od neho dostať informáciu, to skôr dostanete vo skopa dediky. Dohodli sme sa na tom, že... Môžem.
model B, akcelerečne nejaký model C, na ktorý som celý sobotu, nedelu, alebo to netuším, štvrtok, alebo piatok bola. Rozmýšľal, ale vidíte, takto to nejde. No ja stále to zverím, že ten model A to je vlastne také isté mačo, keď každý má svoj satelit. Nie? Ne. No lebo postavá ten setovú skartu na každý televízor. A, takže to isté, čo budete chcete. A to ešte požadujete umiestnenie technológie do samostatnej miestnosti, ja to chápem, že sa no môžete dostať, len neviem si predstaviť, že kam by to dalo. Ale to má tu iná to starosť? No, my to dá. Ale sa dáruje, ako zbytočne mi to, on to bude hodiť teraz na nás, asi nejakú rozhodnú dôvodu. To je to, nie že knižnici, ale štlady. No a v tomto režim by si sa dali také ultimátko, že také je to... Ja, k tomuto potrebujem, aby sme to mali. Ja som žiadne ultimátko nedal, ale... No, lebo sa to ťahá pomaly 6 mesiacov aj... To sa tá rovná pred rukou na tým, ale... Ja sa ho pýtam, ako vám vysvetlil, prečo pozastel o tom uznesení, ktoré sa týkali tohoto data. To... Ale toto ľuďom on nepredložil, on to predložil zatiaľ len na... A my to tiež nemôžeme rozhodnúť o týchto obyvateľov, že či by chceli model A, model B, týchto ľudia o tom nemajú ani pár. To je, že to ľudia nepochopia. To je zbytočne sa baviť s ľuďmi. To je zaujímavé, pretože... A keď my rozhodneme, že model A alebo model B, a potom sa vám odhlasí 70% ľudí a zostane vám tu 20 užívateľov na kabloku? V prípade modelu A, je to môj problém, v prípade modelu B je to problém od sa respektíve. Lebo ja sa priznám, akorát sme to riešili, Dávid hovorí, že mu tá kablovka ide dobre, ja mám neviem teda ako vakcín na tie kablovku, ale mám napríklad tí Češi stále vypadávajú, kockujú, stále je tam problém. Skrátka sa nemôžeme adekvátne teraz vyjadriť, naozaj je zbytočné, aby sme to zase naťahovali. Pokiaľ sa nedohodnete vy so starostom a nepredložíte on nám ako poslancov nejaké riešenie, ktoré bude rukolapné, tak je zbytočné toto stále prebierať toho okola, fakt. Táto situácia vlastne riešenie má. Lebo druhá vec je tá, že odkladáme to, ale kebyže chceme nejaké z týchto riešení, musí sa do konca roka teda prezident, aby sa tie platby základne zvýšili, aby sa potom tie náklady všetko vyrovnalo. V prípade modelu A by to bol môj problém. No ale ten model A to je zbytočné, ja to hovorím. Povedať model A, model B, Toto, keď ľudom dáme, to nepochopia. Čo je to?
Za jeden poplatok 4 za 1 do 12. Zabudáte, že každý si musí zakúpiť ten set-top box, musí zakúpiť kartu. A hovorí to o tom, že my to nepochopíme tiež. To má teraz akože, chce digitálne vysielanie, tak všetko sme ten set-top box. A vlastne volá si všetci nákladu. Má nový kebel, ale to je nepotrebuje. No a aby nepotrebuje, bráty staré. Tí staré kebel ešte nemajú v podstate digitálne, ale aj ináčne. Ja som povedal, že my tu ešte prevádzkujeme analogové vysielanie, to sa nikdy nerobí. My digitálny signál spätne prevádzame na analogové, aby sa chytal na tých starých televízorov, je to tak? Áno. A to je blbosť, práve že opačne sa to robilo, že analogové na digitálny sa prevádzame. A my digitálne prevádzame spätne na analogové, ako je to roky. A zbytočne to je veľká spotreba elektriky, to zariadenie má. Takže my na tom zbytočne strácame. Len keď je množstvo ľudí, ktorí majú tie staré aparáty. Veľa, že ale to treba rázu sliknúť, lebo to sa nedá vytržať po nekonečne. Tak to je jasné. Ale nemôžeme predsa uvažovať o modeli D, o analogovom vysielaní, ktoré už nemá teraz čo robiť. My to naozaj teraz nevyriešime aj z toho dôvodu, že starosta, keď mám predložiť takto, ktoré to bolo predložené teraz aj v tých každá, podľa našich pravidel, každý dokument by mal mať nejakú predlohu, to znamená dôvodovú správu, kde by nám vysvetlil, o čo sa tam jedná a čo by vlastne chcel nejaký návrh uznesenia. A zasa vytiekol s vami, lebo vás sem prehnal a my naozaj, ja neviem ako ostatní, ale ja si myslím, že naozaj nemôžeme o tomto my teraz hneď rozhodnúť, lebo je to... To je bola hlavne jedna otázka, čo existujú model C, keď nie, tak bohužiaľ tam je to skúmenúca. No, tam už konečne na to príde s tým skúmenúciou. No, ešte nie. Ešte na nás s tým skúmenúciou. Ešte funkcie. Nerozumiem už po ničom, treba čím skúmenúci. Lebo je to, a ja napriek tomu, že to bola otázka na pána starostu, netýka sa to vás, alebo týka sa to vás okrajovo, lebo to nie sú vaše finančné prostriedky, ale aj tak sa opýtam, pýtala som sa to starostu obce. Je tu opakovane vystavená faktúra. Jedna faktúra je za 3. čtvrtý rok za 370 eur, 378 čtvrtého desiatý. Potom je vystavená faktúra za 3. čtvrtý rok opakovane za 758 eur, tá je 23. desiatý, pardon, kde sú dvakrát. 4. 10. je 1 za 3. čtvrtý rok, potom je 23. 4. faktúra je za 4. čtvrtý rok v sume 758 eur. Pýtala som sa, ako k tomu dopracoval, nič. Takže 211. 211 sme sa pýtali, tak odkázal sa len na tú zmluvu. Ja som si tú zmluvu prečítala a nedočítala som sa tam z toho, že by tam bolo, tam je len nejaká, že základná ponuka a redukovaná ponuka, iné sumy tam boli. A z tých podkladov, čo ste nám poslali, že považujete túto základnú ponuku za základnú, ale v zmluve to nie je. Z vašej strany je to ako dobrý ťah, starosta vám to uhradil, ale z jeho strany je to podľa mňa porušovanie zákona o rozpočtových pravidlách, zákona o účtovníctve a všetkých týchto zákonov, čo tu máme o nakladaní s majetkom obce, aj o obchodnom zákonníku, lebo on nemôže obísť zmluvu, keď vy máte v zmluve volačo dané, že toto je základ a toto je, tým nie je dodatok. Tak sa tu nemôžeme baviť, že toto, teraz sa rozhodne, že toto nie sú čerešne, ale že sú hrušky. No, pôvodne bola tá základná ponuka vrátane Nova športu, Viasady spolera, Viasady spolera a Nickelodeon. Tyrok programov, na čo sa platili zvlášť. Tie postupom času šetrením sa to vypínali. Prišiel s tým, že bude sa platiť zvlášť za markízu. Ale máte to nikde ošetrené zmluvy. Váš problém to nie je, vždy si to vyriešili dobre. Problém je to obce, že to nemalo zaujímať. Ale to je to, že vlastne, že prečo nie je model C nejaký. Pretože za tých 12 rokov alebo koľko obce tak zviazali zákony, že vy vlastne nemôžete nič. Na každú ceruzku robíte výberové konanie a tak ďalej a tak ďalej. A tu na keď dva programy vzniknú a tri zaniknú, tak vlastne sa môže znova robiť. No a znova, alebo dodatok. No. Dokonca by sa mohla súťaž, keby to bolo.
len teda v mojom pohľadu je toto uhradené vám. Ja som to pochopila, potom som si to dala, že ako sa dopracoval k tej sume, aj keď on nám to nevysvetlil. Ale neviem, čo na to hovorí hlavný kontrolór. Ale podľa mňa tie peniaze boli vyplatené neoprávnené a takisto aj čo teraz uhradil bez toho, že by nás oboznámil tie pomienky za opravy, čo tam boli. Lebo to, čo som napísala do toho mailu, čo som napísala aj starostovi, v zmluve je napísané, ale každá oprava by mala byť nejakým spôsobom, čiže on by vám tam mal dať nejaké podklady k tomu, aby ste vy na základe toho si to mohli fakturovať. Takže o tomto sa bavíme, že všade, v každej dedine vám povedia, áno, že kým to mám na zmluve, tak to nemôžem s tým nič urobiť, ale u nás to nie je problém, vidíte zase na druhej strane. Preto som dal tieto dva modely, že bude to A, bude všetko môj problém. Ďalšie. Stačí vám, keď to bude do ďalšieho zastupiteľstva, alebo ja neviem, jak to rozhodnú ináč, jak to rozseknú. Keby nás tu starosta teda ozrejmil, keby si sa porozprávali ozrejmil to úplne do detailu, jak sa patrí. Pretože to ona vždy hodí pre hotovú vec a nepríde a nepovie k tomu nič. Však veľmi jednoduché. Keď sa pôjde podľa modelu A, nemáte žiadne problémy. Je potrebné, aby ste to vyriešili, lebo on už nič vám nedá žiadne stanovisko, nič. Aby sa potom ten poplatok upravil, to sa vieme, už keď sa to vesie do konca decembra, už potom nemôže sa ten poplatok odpraviť. Lebo je to v podstate viac menej bezplnúdneho vzťahu, lebo stále sa tu hádame o niečom, ale stále není a kde si čo si dá uhradiť a ľudie. Ja si myslím, že keď sa vyberie ten model A, že tá výhoda tej dedinskej kabelky úplne stráti význam a každý si môže radšej satelit a nemusíme mať absolútne s niečím živým spôsobom. To si nemusí dávať ani satelit. Dneska si vystrčí na malú antenu, strčí kartu do televízora. No a to bolo od začiatku tej problémy, že som povedal, že zistiť, kto má záujem a kto nemá. To je čo? Keď to dávno niekto, tak to je výhodne na všetko. Dobre, takže k tomu. Záujem majú píčo. Môžeme dať návrhu, my si A tento model B, takisto, není žiadny problém, len to bude celé vo vašej režii a ja prídem na základe objednávky, upravím a... No ale potom máš časnú technológiu, s tú 6000-ovú. Čo to čo s tom by sa bude vedovať? To vám predám. No a 6000 za našu pohľadu, za 6000. No tak je to... A keď sa potom ľudia odhlasia, potom čo myslíte spraviť? No točne. To je tá slova. Keď sa rozhodnem do štvrtka, tak to bude do posledného februára, keď sa rozhodnem do štvrtka, tak to bude posledná. Počkáme na stav. To je stále možná. Takže sa dočkáme. Obecné zastupiteľstvo upozorňuje obecný úrad na náhrad, čo podľa poslancov OZ prišlo zo strany obce na neoprávnené uchodnenie pri úhrade faktor 162-163 za prevádzkovanie CKR za 3. rok 2017. Žiada obecným úradom aby poslancom a hlavnému kontrolórovi obce do 1.12. poskytol písomné vyjadrenie spôsobu výpočtu úhrady faktu 162, 163, 179, 180, 181 na predmetu objednávky fakturovaných oprav. Upozorňuje obecný úrad na hrad, že podľa paragrafu 6 odseku zákona 357/2015 je za vykonanie finančnej kontroly zodpovedné štatutárny orgán verejnej správy. Žiada hlavného kontrolóra obce náhradu vykonanie kontroly opravnenosti úhrady predmetných faktúr verejných prostriedkov a správu z kontroly predložiť OZ do najbližšieho konania OZ a v prípade, že boli finančné prostriedky vyplatené neoprávnene, žiada obecný úrad, aby zabezpečil vyvodenie zodpovednosti a ich vrátenie do rozpočtu obce náhradu do konca roku 2017. A k tomuto bodu odkladá odkladá riešenie navrhovanej problematiky.
na ďalšie kolóze. Vážení poslankyne, poslanci, vy mi na každom zasadnutí nemôžete dať, ja te dávam nové úlohy na vykonanie kontroly. Ja pracujem podľa plánu kontrolnej činnosti, ktorý ste mi schválili a nemôžete mi na každom zasadnutí dávať ďalšiu novú úlohu. Toto sú ale naozaj 2, 3, 4, 5. Ja som ochotný, ale dajte si tam aj vy, že podľa paragrafu 25 sa zúčastníte tejto a spoločne to spravíme. Ja som ochotný. Dobre? Lenže nemôžete mi už spätne, už niekoľko krát ste mi na každom zasadnutí dávali nové úlohy. Dobre, kto je za? Čiže doplní tam, že poslanci, ktorí treba konkrétne, že sa zúčastná, že to spoločne budeme riešiť. Ale celé to stojí za prd, lebo vidíte, čo... Takže bod 4, zimná údržba miestnych komunikácií v zimnom období 2017-2018. Papier od starostu bol pripravený v tomto znení. Obecná máš, že zabezpečenie zimnej údržby miestnych komunikácií v zimnom období 2017-2018 prijal tieto opatrenia. Za prvé, uzatvorili sme dohodu o vykonaní práce na zimnú údržbu miestnych komunikácií obce s Vladimírom Balúkom na H145 na obdobie od 1.12.2017 do 31.3.2018. Vladimír Balúk zabezpečí odrezanie snehu zmysle pokynov starostu obce súkromným traktorom. Obec premenovaného zabezpečila snehu radnicu od poľnohospodárskeho družstva Horné Dubové na H. Za druhé, obec zakúpi v 49. týždni 4 metre kubické posypového materiálu frakcie 2.2 a tento rozvezie na určené miesta pri miestnych komunikáciách. Za tretie, posypovú sol v množstve 300 kg má obec do zásob minulé sezóny uskladnenú na stredisku poľnohospodárskeho družstva Horné Dubové na H. Na H. 11.2017 starosta pozúce. No a to isté opakujem, podľa schváleného rokovacieho poriadku má každý predkladaný dokument mať ustanovenú štruktúru, poslanci túto štruktúru dodržiavajú, to, čo nám predkladá obecný úrad, to dodržiavané nie je. A keďže je rokovací poriadok platný, žiadame, aby bolo zabezpečené jeho dodržiavanie zo strany obecného úradu. Obec uzatvorila už a zabezpečila snehovú radnicu, pričom minulý rok tvrdil starosta, že Horné Dubové nemá toto vybavenie a nie je tu dané záku sumu, kde na to materie peniaze, záku úhradu a nebol ešte schvaľovaný rozpočet, ani len predložený rozpočet, takže neviem, akým spôsobom to bude vyriešené. A ešte sa k tejto údržbe aj týka problém s parkovaním vozidiel, to by som sa rada opýtala starostu, akým spôsobom bude zabezpečené odvoz smeti z problémových uličiek, to znamená týchto dvoch uličiek, čo sú pod obecným úradom a čo je aj pod škol. Ale ja by som mal tak zabezpečiť posýpanie, materiálne to bude, ale to zabezpečiť posýpanie. To tu tiež nie je na vás. Pán starosta zomre hlopatu a pôjde odozor. Takže ak sa dá, tak môžeme dať zatiaľ presenie. Obecné zastupiteľstvo upozorňuje obecný úrad na dodržiavanie stanovenia štruktúry predkladaných materiálov podľa článku 6 rokovacieho poriadku na HAR, obeberie na vedomie správu o zabezpečení zimnej údržby, odce žiada obecný úrad o poskytnutie informácií o zabezpečení financovania predmetnej dohody. Nemám sa k
ako teda do toho návrhu uznesenia s nami odkladá. Tu tam tam. Objednávky číslo 33/2017 obecnému zastupiteľstvu do 1.12. A vy si myslíte, že niečo z tohto on má splní? Veď tu 3 mesiace nebol. Takže treba vykonať to, čo treba vykonať a skončilo. Toto sú zbytočné veci, zbytočná strata času o ničom. Na to bolo jednohlasne schválené. Uznesenie číslo 14/2017 komisia upozorňuje obecné zastupiteľstvo, že nečinnosťou obecného úradu prichádza k neplneniu uznesení a zbytočným priateľom odporúča obecnému zastupiteľstvu, aby spracovanie vysporiadania pozemkov poverilo magistra Priesterského. Navrhuje obecnému zastupiteľstvu, aby uznesenie o obecnom zastupiteľstvo poverilo obecný úrad uzatvoriť rozhodnutie s vybraným právnikom a zaviazalo obecný úrad zabezpečením súčinnosti a predložením všetkých potrebných podkladov magistrovi Priesterskému ním určenom termíne. Ďalšou poverenou osobou na komunikáciu s právnickou kanceláriou je odporúčený poradnej komisie určený magister Michal Blaško. Uznesenie číslo 15/2017 poradná komisia upozorňuje obecný úrad na skutočnosť, že výsledba Orchy Kráľovského v obci nebola žiadnym spôsobom konzultovaná a žiada vysvetlenie, prečo o náhradnej výsledbe rozhodoval len starosta obce a na stránke obce bolo zverejnené až právoplatné rozhodnutie. Uznesenie číslo 16/2017 poradná komisia berie na vedomie informáciu o odpovedí z úradu odboru starostlivosti prostredie Trnava a odporúča poslancom obecného zastupiteľstva odvolať sa voči poskytnutej odpovedi. Poradná komisia žiada vysvetlenie od obecného úradu, prečo nikto z občanov, poslancov či členov komisie nebol informovaný o kontrole zo životného prostredia. Žiada o poskytnutie informácie, prečo boli kontrole poskytované klamlivé informácie. Žiada o poskytnutie čísla uznesenia, ktorým bola schválená zmluva s kameňou. Uznesenie číslo 17/2017 poradná komisia žiada obecný úrad, aby v termíne ihneď zabezpečil vypracovanie všetkých obligatórnych VZN a zverejnenie všetkých smerníc obce Náhač na webovej stránke obce Náhač. Upozorňuje obecný úrad, že tým, že obec Náhač nemá vypracované VZN, je obecný rozpočet ukrátený o príjmy a obci hrozia a pokuty. A posledné uznesenie číslo 18/2017 poradná komisia žiada obecný úrad o poskytnutie informácie, z akého dôvodu nie je zabezpečený prístup k informáciám občanov cez dokumenty v PDF formáte. Berie na vedomie rozsudok ústavného súdu k rozhodnutiu OZ číslo 2/2017. Berie na vedomie povinnosť obce Náhač na úhradu sumy 312 eur a 34 centov za právne zastúpenie starostov obce Náhač.
Berie na vedomie správy o vykonanej kontrole Trnava štátneho archívu v Trnave, žiada obecný úrad zabezpečenie inventarizácie a nejakých kontrolných majetkov obce Náhrad s doplnením. Poradná komisia upozorňuje obecný úrad, že si preverie prvý miesto číslo 805 lomeno 2011 a bude žiadať obecné zastupiteľstvo a hlavného kontrolora o zabezpečenie dodržiavania zákonnosti v obci Náhrad. Poradná komisia berie na vedomie poskytnuté informácie, žiada a odporúča obecným zastupiteľstvom a hlavnému kontrolórovi, aby výsledky z kontrolnej činnosti zverejnili správe na riadnom zasadnutí OZ. Poradná komisia odporúča ako členov referendovej komisie týchto občanov magister Michal Blaško, pani Mária Lopatková, pán Alfons Tvaroška, Andrea Mašková, zapisovateľ Michal Blaško. Tá poradná komisia je to zverejnené, tá zápisnica sa týkala hlavne tých pozemkov a tých výrubov, tých drevín a tie náhradné výsadby, ktorá bola stanovená, sme sa na to pýtali. Bohužiaľ nám bolo povedané, že už bolo rozhodnuté prijaté právoplatné, že to bolo zverejnené včas a že sme sa k tomu mohli všetci vyjadriť, ale bohužiaľ to bolo dané bez toho. Takže ak môžem, tak dáme návrh uznesení. Obecné zastupiteľstvo Poľa poveruje obecný úrad, aby ihneď vyhlásil verejné obstarávanie na zabezpečenie právnych služieb na vysporiadanie pozemkov. Obecné zastupiteľstvo odporúča obecnému úradu osloviť magistra Brieskenského. Pobe na návrh poradnej komisie súhlasí s tým, že ďalšou osobou poverenou spoluprácou s vybraným právnym zástupcom bude pán magister Michal Blaško. Pozorňuje obecný úrad, že cieľenia systematicky neinformuje poslancov OZ o vykonaných kontrolách obci a prípadných uložených opatreniach obci a ak miesto nadania riešenia problémov príde k sankcionovaniu obce, bude toto obecné zastupiteľstvo vymáhať od zodpovednej osoby. Pozorňuje obecný úrad, že obci stále chýbajú základné VZD, za ktorých absenciu hrozia obci pokuty, preto vyzýva obecný úrad, aby ihneď podnikol kroky k náprave. Poet pozorňuje starostu, že opätovne nepredložil hlavnému kontrolórovi ani poslancom správu o činnosti za mesiac október 2017. Poet upozorňuje obecný úrad, že nekoná v prípade rozpočtu inventarizácie majetku. Pozrie na návrh poradnej komisie vyzýva obecný úrad, aby predložil obecnému zastupiteľstvu návrh členov komisie na verejné obstarávanie a komisiu doplnil o členov určených obecným zastupiteľstvom. Ja vám hlasovať dojde. Ďalší bod je schválenie rozpočtových opatrení. Ja som to už ty. No, je to rozpočtové opatrenie číslo 10. Vykladžené nie je. Rozpočtové opatrenie číslo 10 sa týkalo sumy 100 eur za tú pokutu, ktorú sme tam preberali. Tá pokuta bola daná z okresného úradu životného prostredia za to, čo ešte v roku 2016 v decembri sa starosta ospravedlnil pre zaneprázdnenosť, potom hovoril, že tu bol a teda najnižšiu možnú pokutu nám udelili 100 eur, tak sme to nechali, že nech to starosta zaplatí vlastným strojom, znova je to tam dané. Takže to bola jedna položka, druhá položka bola 200 eur presun z presun z položky územný plán na pokuty a penále, to bolo tých 100 eur. 300 eur presun finančných prostriedkov z položky územný plán na položku Materská škola energie a plyn číslo 1. Úhrada 312 presun finančných prostriedkov z položky OCEU územný plán na položku OCEU pokuty a penále, to je tá ten právnik. A úhrada 200 eur, to je presun finančných prostriedkov z položky poštovné a telekomunikačné služby na položku poštovné služby. Takže
Prvá, ja by som to schvaľovala po jednom, prvá schváliť položku presun finančných prostriedkov z položky územný plán na základná materská škola energie, plyn, 300 eur. Starostca tam uzavrel nejakú zmluvu s plynármi, o ktorej zasa sme my nerozhodovali a nebola schválená uznesením, s elektrárňami ani absolútne sme neboli po toto upozornení. No po jednom. Takže poprvé, predloženom rozpočtovom opatrení číslo 10, obecné zastupiteľstvo. Schvaľuje alebo neschvaľuje úhrad 300 eur pre som finančných prostriedkov na mŕšie energie a plyn. Neschvaľuje. Kto je za? To je zrejme asi, aby sa tam mohlo temperovať. Dá nám hlasovať. Postupne. Dobre. Po B, schvaľuje alebo neschvaľuje úhradu 100 eur pre som finančných prostriedkov, územný plán na položku pokuty a penále. Neschvaľujeme, no teda sa tam hlasovať. Schvaľuje úhradu 312,34 pre som finančných prostriedkov na pokuty a penále, to je ten právnik. Schvaľuje. A normálne schváliť. Toto vysvetlovala Ivetka, že musí rozpočtovať osobitne poštové služby a osobitne telefón, tak tých 200 eur je tam akože na to. Takže schválenie dotácií na 2018. V tom nám starostka položila na svoju žiadosť o dotáciu z rozpočtu obce. Tomu nám starosta doložil žiadosť o dotáciu z rozpočtu obce na hľa, čo sa týka futbalista občanské združenie, cez Juraja Kocíka. K tomu treba povedať, že 2500. A na koľko, áno, ale na koľko by ešte? Nemáme schválenie, len nás na rozpočtu. Nemôžu sa tomto ešte nejako vyjadniť. Tam by si mal sa poradná komisia. No a máme schválený postup aj ten, poradná komisia sa k tomu vyjadruje. A potrebujeme mať aj vyúčtovanie od obce, že najprv, že boli tie dotácie, ktoré boli poskytnuté v roku 2017, že bolo to vyúčtované. Takže k tomu nemáme. Nemáme až dlho, čo týka? Nielen dlho, čo týka. Kedy to sme asi vedko urobiť? To treba. Je ten termín do konca decembra, aby to bolo vyrušené. Mali sme to skorej, sa to dalo. Dobre. Myslím, že áno. Ale určite to nemôžeme o veciach rozhodovať, kým nie je schválený rozpočet. Ani len nemáme ani šaj, ani ako sa plnilo rozpočet, lebo nám neprešli tieto tabulky, že ako bolo plnený rozpočet a nemáme ani nikto nám nepredložil ani návrh toho, ako by to malo fungovať na budúce roko, aké je plnenie, čo bude, ako bude, to by sa nemohli. Boli sa na to zatýčil všetko. Takže môžeme obecné zastupiteľstvo berie na vedomie predložené žiadosti o poskytnutie dotácií na rok 2018 od jednotlivých dôchodcov Slovenského športového klubu Nahač. Pobeh upozorňuje obecný úrad, že obecné zastupiteľstvo nebolo informované o výsledku kontroly vyúčtovania dotácií. Podce upozorňuje obecný úrad, že stanovisko a odporúčania o pridelení dotácií subjektom vydávajú aj členovia poradnej komisie. Pode odklada rozhodnutie o pridelení dotácií a upozorňuje obecný úrad, že obecné zastupiteľstvu nebol predložený žiadny návrh na rozpočet obce roku 2018 a preto nemôže rozhodnúť o výške pridelených dotácií. Môžeme? Môžeme ten hlasovať. Áno. Bez tých 5 minút, že aké bolo plnenie, koľko zostane moci, koľko veď budeme rekať do minút. Takže športovcov, to také peniaze, ako príbehu, kde máme? Veď sa im všetko obecný úrad vyplatí. Elektriku, všetko. Prečo oni by mali dostať 2,5 tisíca? Dôchodci chodí aspoň na tieto, ale hen tam sa všetko platí. Dôchodcom okres dokto, čo sa im dá, sa neplatí nič. A hen tam sa platí a furt. A tam si volá dobu nechodí mechete.
A tie byli naháčania, to platí už. Ja by som im dala 1000 eur, ale to už. V aktuálne platnom znení, ako aj náležitosti v zmysle zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v aktuálne platnom znení a po overení splnenia podmienky 30% oprávnených voličov potrebných na uznanie platnosti petície na vyhlásenie miestneho referenda za A. Konštatuje dátum prijatia petície na vypísanie referenda odvolaný starostu obce na Hač 12.10.2017. Za B. Vyhlasuje miestne referendum odvolaný starostu obce Vladimíra Kašu. Za C. Vyhlasuje a schvaľuje dátum konania miestneho referenda odvolaný starostu obce Náhač Vladimíra Kaša na sobotu 6.1.2018. To je sviatok. 13.13. Nevychádza nám to. 6.1. je sviatok. My musíme dodržať 90 dní. Nám to nevychádza. Takže je to presne tak skovali. Inak to nejde. Áno, to je zavreté. 6.1. je do tisem vojde, prosím ťa, nikto. A keď ti, čo tu budú sedieť, ešte 100% aby si im dala. A tu sa... To je uplevovať 6.1. Ten deň to môže byť, musí byť vyhlásené do 90 dní. A nemôže to byť skôr? Skôr môže byť, ale potom nevychádza žiadny termín, potom ešte jeden termín tam vychádza, kedy... No, to je strašné. Medzi sviatkami a na Vianoce. No tak 6.1. to zabudnite, že sa volá do pár. A 5. No to chcem jasno, toto je týždeň. To by boli doma ľudia. Zabudujem, to je zbytočné. Podľa mňa je to zbytočné. A 7. Ne, to je nedej. Ne, to už je nedej. Že pri otázke sa vytlačia dve odpovede očíslované. Za prvé áno a za druhé nie. Oprávnený volič obce Naháč na hlasovacom lístku vyznačí odpoveď tak, že ak na otázku odpovedá áno, zakrúžkuje číslo 1 slovo áno alebo celé spojenie 1 áno. Ak na otázku odpovedá nie, zakrúžkuje číslo 2 slovo nie alebo celé spojenie 2 nie. Na hlasovacom lístku bude okrem dňa konania referenda a referendovej otázky uvedené aj poučenie o spôsobe hlasovania. Každý hlasovací lístok bude označený otlačkom okrúhlej pečiatky obce Naháč. Za G. Zriaduje komisiu pri miestne referendum a určuje dátum prvého zasadnutia komisie na, to navrhujem tento piatok, aby sme sa stretli a určili si mi ako poslanci, teda kto bude. Tých členov komisie už máme aj dané, ten dátum má dať podstatné informácie a stále by mal ešte jednoho člena komisie minimálne.
Takže zriadenie komisiu pri mestskom referendum určite dátum prvého zasadnutia komisie na 1.12.2017 o 18.00 v sále kultúrneho doma. Za H súhlasí, že administratívne záležitosti týkajúce sa mestského referenda zabezpečí obecný úrad. A výsledok toho referenda bude len také, ako by z tých 150 hlasov, ktoré on dostal v tom roku 2014, koľko ľudí presvedčíte, aby sem prišiel a zakúškol jedno, lebo druhé. Lebo skutočne toto vy ste ma nepočúvate. Ja mám len raz poradný, nič viacej s tým spraviť nebol. Som to húčal, asi sa sem dostal, ja Vladovi dneska aj volal, že je to celé dočúvané. Ale ešte máte šancu, aby ste obišli, musíte tých ľudí. Takisto ako to buckárske voľby dopadli. V Bratislave víťaz hovoril, chodil osobne s ľuďmi komunikoval. To isté v Trnave vyskupiť, osobne s ľuďmi komunikoval. Takisto v Košiciach osobne s ľuďmi komunikoval. Keď nebudete hovoriť s tými ľuďmi, tak to bude jak rozúrkovo, kuriak je to. A nemôžete čakať nič, nechajte, že hovorí. Ešte hovorí do prdele! Toto my robíme prvýkrát, tak to zbytočne sa rozčulujem. Ale ma to uráža, že som vám to hovoril 8 mesiacov. Na čo ste ma sem ťahali? Keď na to sedete? Na čo ste ma sem ťahali? Dalo sa to odvolať aj ináč, ale muselo byť referendum. Čože? Že dalo sa ho aj ináč odvolať. Nedalo, povedz ako, toto je jediná forma. Ja poznám tie zákony lepšie, ja už som robil dve referenda. Len ma nepočúvate. Žiadny iný spôsob neexistuje. Ste sa narobili papierom, ste napísali, ale tomu, čomu ste sa venovali, mali venovať, ste sa nevenovali. A máte to tu. Robte si čo chcete. Dobre, môžeme ďalšie. Ja by som mala prvý obecné zastupiteľstvo upozorňuje obecný úrad, že nedodržiava zákon o obecnom zriadení a rokovací poriadok, nakoľko neodpovedá na interpelácie poslancov stanovenej lehote, respektíve na obec. To je všetko zbytočné, to nič nerieši. A druhé obecné zastupiteľstvo žiadala neokontrolora, aby na základe podnetu skontroloval vyplatenie dovolenky bývalej zamestnankyne obce a s výsledkom kontroly oboznámil obecné zastupiteľstvo. To je zaznamenané. Ten list bol adresovaný hlavným kontrolom, alebo len obecným zastupiteľstvom. Ja spisujem, že sa rovná, čo ho pýta. A spravodlivo všetko robíte na hodinu. Nie, že na dny, tri dny, tedy od také odklady máte. Všetky zákony dodržujete. Nechodzi do roboty, výplatu dostane. Normálne to všetko akože on zdržuje práve na šeliako podľa neho a on je ako furt. Dobre, to je poradosť. Ale však na toto není nič? Není nič, to je najhoršie, že je to tak špinavo prosto spravené, že není nič, jedine toto referendum. Slovenské
A keď nepresvedčíte z tých 372 ľudí, aby sem došlo 50%, čiže 190 ľudí, aby sem prišlo a aby z toho hlasovalo o 50% z tých zúčastnených plus 1, že sú za odvolanie, tak je to tvrdé. A teraz to chcete vzdať, akože to nezdať? To je, hlúposť, to by nehovo takú hovadinu. Neplníte si základnú povinnosť, máte posel občanov informovať o všetkých veciach, aby na to serete, utekáte od toho. Tak ako chcete mať písmeno? To neexistuje ináč, Luciánu. Jediné zom do toho, ja som to robím. Ak nepojete, ak nepresvedčíte, tak ste všetko toto zbytočné robili. Ste prehajdákali celú omu. Niečo do diskusie, prosím. No, ale je to pravda, čo hovorí kampaný kontrolór. Vidíme to sami, či už to bolo to vidieť, ja som to robil náročné s Matejom, že sme odfotili ten kultúrny dom. Ako to tu vyzerá, bohužiaľ, nikto sa to nechytil. Každý má tú intimitu, hovoril som to tiež, na to 6.1. my sme najradšie potrebovali bolo celý deň tma, aby sa tí ľudia nehambili ísť. Ak ich nepresvedčíme, predstavili sme starosta, inšie nerobí teraz, len chodí po detene a ho zvoláme medzi samým dôchodcom, oni rozpráva, všetci mi tu chcú zle, ja som tu dáčiť a tým papier to žijem. Presne tak. Ak tým ľuďom neodporím hrať po oči, to je z nejakým systémom, vidíte, že ja nemám problém, sem lietať v jeden náč, len kvôli tieto debiline. A ty si myslíš, že keď pôjde za tú babku a je to začneš vyprávať, že ona ti uverí? Ale ja som sa niečo postažil. Michal, zdá sa ti, že keby sme teraz sa všetci rozbehli a začneme hovoriť za zjemu, nie je to ubohé, mne to prípada, ako by som ja chodila niekoho hovára. To je vaša základná povinnosť do prdele, nevyprávaj o úplnosti do prdele. Na čo ste do toho išli? A tu nás som ochotná každému človeku ukázať, čo som robila. Nemám problém ukázať, nech sa páči, tu máte urobené, ja neviem, plnenie uznesení. Na všetkých obciach je, majú rozdelené ulice, domy a tak ďalej, len vy nie, ani za svet nie. Prečo vy ste opak, ako všetci ostatní? Preto, lebo každý... Ja to 24 rokov robím, tak mám skúsenosti. Ja som nepovedal, že ste robili málo, ale nerobili ste to, čo máte. Že treba odvolať starostu. Behalo sa po dedine, zbierali sa podpisy, podpisy sa odozdali. Bohužiaľ, vychádza dátum, tak je vychádzajú na sviatu. Ak tí ľudia chcú odvolať toho starostu, tak sem prídu, aspoň tí, ktorí sa podpísali a prídu a budú hlasovať. Ale si neprídu. Ja neviem, ani si neprídu. Jedine hovoriť s ľuďmi, hovoriť. To je jediné a keď budete čakať, že prídu, neprídu, tak je to už prehraté a zbytočné. Každý jeden pohyb, ktorý ste tu spravili, je zbytočný. Nejde o to, ale my si práve ten e-mail vidíte, že na tom pracujete denodenné. Len keď, pozor na to, predstavte si, že sa dotiahne do normálneho záveru, že odtiaľne to zmizne. Jaké dostanete idla, keď to referendum neprejde? No. Keď som chodila s tými bankami... Len to referendum môže byť úspešné, len keď sa za ľudmi pôjde. Niekedy budeme čakať, však možná, že prídu, možná, že neprídu. Kúdy, však ja mám s tým skúsenosť. Som to robil. No. Si nedáte povedať. Na čo ste ma sem ťahali, keď ma nepočúvate? Pane Žinám, pri tej petície... ako takým doštinov skupín som si to zavila, tak aj komu som oslovila, aj kade chodila. Prvá skupina, podpísali hárky, sú proti starostovi, pôjdu na referendum. Druhá skupina bola, podpísali, pomohli, aby bolo referendum, tiež pôjdu na referendum. Podpísali tým, aby sa to nejako uskutočnilo. Potom, ďalšia skupina bola,
odsúhlasili so starostom, nepodpísali, ale na referendum už pôjdu. No a tá štvrtá, čo mali ohovárať, nie že ohovárali, tak my mali byť, no, kritiku na všetko mali na každého jedného, či na poslancov, či na starostu a na tých, nároky mali, nechodia sem, nikto z nich po všetko vedia, ale oni to akože nebolo, oni boli dobrí, ale vedeli tí ostatní zároveň na seba nedačali. Takže takýto... Lenže hovorím, keď nepôjdeme z do domu takové, rozprávate, že no, ja som tu není. Ja som do Hrnčarovec prišiel ako vandrák, ani žena není odtiaľ, ani nič. Čo som aktivizoval som občanov, aby sme sa rozvedli s Trnavou. Chodil som z dom do domu, robil som vo futbale a tak ďalej, nejaké tieto veci. Na 9 rokov ma tam zvolil, potom ma nahmali, aby som robil hlavného kontrola. Čiže to je ľud, tí ľudia vás musia poznať, musíte s nimi rozprávať, to neexistuje ináč. No, skutočne to neexistuje. A však som vám povedal konkrétne prípady z Húčky, že Bratislava, Trnava a Košice. Prosím, ktorá skupina je podľa vás najväčšia? No sú tí, čo podpísali, boli tá prvá skupina a druhá. Áno, povedala. Takže podľa vás prišli na to? Ale polovička z tých, čo nepodpísali tiež. Je to pravda, že by zažili. Malo ešte, teda sa zaničovať, ako povedzme, ktorí boli... Ale to určite, máte pocit, že keby sme my myšli, že tí ľudia to budú brať, že my tomu sa... Viete, jak je to prezentované aj u ľudí, ktorí ja si vysoko vážim ako inteligentní ľudia, oni povedia, že ja sa tomu starostovi ani nediviem, že tam nájdete, veď vy ho tam linčujete. Ja hovorím, my ho linčujeme. A ako čo ho máme za to, čo tu robí, že tieto veci takto robí? Máme ho potlapka v pokluci, ako vedľa, to preto robí. Však im treba tým ľuďom vysvetliť, ale že... Ale tí ľudia to vysvia, ona to vie. A tie ľudia si z toho aj tak vyberú, len čo chcú, to je pravda, ale možno už keď poviete, alebo budú vedieť, že do čierka, keď nepôjdu, tak potom... Pani, no ja si myslím, že to... Mariška. V každom prípade netreba ísť, robte, čo chcete, ale netreba ísť. Zošenku išli dve baby a ako videli nás, že ideme na druhý deň, sa nám pýtajú, čo bolo na zastupiteľstve, hovorí, mali ste tam ísť. No to je ďaleko, a čo by sme tam, čo by ľudia povedali, že tam ideme. Ale viete nám televízor, čo bude s Karlovkou? Ja hovorím, nič nebude s Karlovkou. Už aby to henten zavrať a konec. A môžete ísť, no ale my tam nepôjdeme. Išiel tam dotyčný podpisovať, no to ja nemôžem podpísať, veď ja som ich proti starostom. Ale nadáva, že nejde Karlovka, nadáva, že nejde hento, tak potom čo nemôžeš vyprávať? Nie, že nejde, jak je to pohodný. Poznáme svojich ľudí. Ďalších postupcí, ako člen sa komisie, dobre?
ohlasíme pána Tvarošku, Andreju Maškovú, starosta by si mal dať svojho zástupcu teda, ale my sa určite stretneme na piatok o 5. Dobre? Ak sa vám dá, to bude chvíľa. No, to je ako tá komisia, čo bolo o tom, ale ten klíč, čo to bolo. Tie dve strany, čo boli, mal sa tam niekto dole podpísať. Čo platila Nebolo tam nič. Takže ak nemáte nikto nič, že nešli zase, že ja som sa naučal. Ty si to dostal, ja som